vítajte pri ďalšom vlogu. Tento vlog je z našej trate MX Bejince. Postavili sme stany, vlajky máme nové, krásne banery, RPS Moto, sponzorov Virkom, Motorado, MX Bejince, Red Bull, Birel a tak ďalej. Trať je krásne nachystaná, upravená. Už niekoľko týždňov sa tu snažíme to nejak kultúrniť, aby to vyzeralo na zajtrajší deň. Ráno vyzerá úplne luxusne, pretože počasie nám vyšlo. Vidieť, že sny sa plnia a proste napršalo a zajtra bude terén na poriadne rakety. Dúfame, že počasie bude aj zajtra, že trošku slnko vykúkne a zahreje nám dušičky. Dobre, čaute, už je večer, jak ste si mohli všimnúť, ešte stále chystáme. Slnko dole, mesiac hore. Slnko dole, tak, alebo tak. A chystáme, stávame stany, sme z toho nervózni, lebo fúka a snaží sa to všetko odletieť do Rypňan. Ale jak vidíte, darí sa to. Bude guláš, medzi tým klobásky pečené. RPS stan. RPS Moto
stán, tu má rozložené motorky vystavené, keď chcete, kľudne si ich môžete pozrieť. Tak tu je miesto na jedenie, keď si kúpite guláš alebo klobásku, dáte si čapané pivko, alko, kofolu, Red Bull, Birel, hocičo. Si môžete pekne sadnúť, vychutnať si v kľude svoje jedlo alebo nápoj s tým, že budete vidieť aj ako si jazdci jazdia na trati. Samozrejme v kľude bez hukotu motoriek to bude. Takže to je pre dnešný deň, pred akciou. Asi všetko, len také rýchle priblíženie. V Valtánku bude z rána prebiehať registrácia jazdcov. Tu budú naše baby zapisovať a potom po časovke, ktorá bude o 13. hodine, tam budeme odozdávať výhercom ceny. Ceny budú naložené, takže ľudia, snažte sa, aby ste boli v prvej trojke a dostanete fajnový balíček. Jak vždy, pretože tak jak sme nastavili laťku minulý rok s tými balíčkami, tak snažíme sa ju držať. Pohár, nejakú kozmetiku a Motorrad tiež zasponzoroval ceny v 2 kategóriách pre všetkých 3 jazdcov, takže ďakujeme, Rado. Dobré ráno, vitajte. Už to tu všetko stojí. Včera do večera sme tu pripravovali tieto krásne stany, tieto veci, pípy a tak ďalej, aby to tu takto vyzeralo. Teraz len podvíhame stany, trošku sme ich stiahli, aby ich vietor nezobral. Filip to tu strážil, aby to tu nedostalo nohy. Takže on nám môže povedať, aká bola noc. Takže čaute, jak vidíte, je tu opäť svetlo, to znamená, že tu je ráno. Merali sme si hneď z rána, teda, že vraj to je vtedy najväčšie. Tak, čo vám poviem, noc bola dlhá, makali sme celý čas, potom sme vybavovali ešte nejaké veci, čo budú na registráciu a podobne. Ráno sme dávali ešte sedenia a parazóly, počítali sme kasy, takže uvidíme, jak to dneska dopadne, hádam dojde veľa ľudí a hádam sa vydarí guláš, kde? Guláš bude dobrý? Na parádu. Tak, jak sa hovorí, poďakujme Airtrendu za chleba a víno a elektriku, ktorú nám sem doniesli, aby sme si tu večer mohli vypekať hudbu a svietiť, keby náhodou ostala skoro tma. Tiež sú z toho napájané pípy, takže vieš, aby si mal čo piť. Takže ďakujme im, velebme ich. Tak práve sa pozeráte na vstup na dráhu pre jazdcov, ktorá je pekne vyzdobená behinskými vlajkami. Dúfam, že sa vám to ľúbi, vyzerá to tak honosne, profesionálne. Dobre, takže prejdeš na dráhu, zajazdíš si a bezpečne sa vrátiš domov. Môžeme si prebehnúť celú dráhu. Vieš, musíš mať prezúky, keď ideš sem. No, takže ďalšia novinka na dráhe. Nebolo to z mojej iniciatívy, priznávam sa. Bol som k tomu chvíľu skeptický, ale čaute chalani, som rád, že ste to dobre spravili. Takže vidíte, toto je tribúnka s pekným výhľadom na celú dráhu. Možno bude dneska trochu problematické sa sem dostať, lebo akože tak budeš trochu zablatený, hej, ale s tým hádam počítaš, keď sem ideš. Stresy z toho, že to nie je nachystané ešte. Z toho, že už chcem ísť jazdiť.
RPS Moto nálepky. MX Behince. Jedno. Značkové? Značkové. Ono má zozadu nájsť. Ale spredu RPS. To je, že RPS X. To rozbieha, pozor, pomalička to plní, tu majstri varia guláš, motorky sme vystavili, máme tu Red Bull, Birel, napred aj pivko, čapované, alko, nealko, kofola. Ľudia pomaly chodia, jazdci sa už chystajú, idú sa povoziť na čerstvo, nachystanú tráť, myslím si, že to bude ideálka, takže tešíme sa, že sa to tu takto plní a že nás ľudia prišli podporiť. Raz, dva, tri, nefunguje to. Raz, dva, tri. Počujeme sa? Áno. Dobre. Chcel by som vás privítať v tomto areáli MX Behince, tých ľudí, čo už sú tu. Prajem vám príjemný zážitok dneska, jazdenie bez zranenia a nech si to tu užijete. Hlavne dávajte pozor na seba, berte na seba ohľad, sú tu aj slabší jazdci, aj silnejší jazdci, tak hlavne opatrne. Máme tu výčap, guláš bude, klobásy, takže keď budete hladní, kľudne sa príďte najesť a buďte spokojní. Konec hlásenia.
Takže práve nám došiel Red Bull zahrať, tak ako aj minulý rok, tak aj tento rok na tomto fajnom krásnom aute. Donesli si svoju aparatúru, budú celý deň rozdávať Red Bully, púšťať nejakú hudbu, ako budete môcť vidieť vo videu. Len počasie je také premenlivé, že chvíľku je dobré, chvíľku prší, ale inak super. Tu strašne veľa jazdcov, takže zatiaľ to hodnotím fajradne. Dobre, malé deti nemôžu. Rozdávame Red Bully, chcete? No jasne. Ahojte. Ahoj. Máme tu Red Bully. Chcete? Jasné. Nech sa páči. Ďakujem. Keď není pivo, tak dáme si Red Bull. Ďakujem. Páči. Nemá dať preďať. Ďakujem. Páči. A páči sa. Ďakujem. Dobre, takže vyčerpali sme prvú krabicu. Chcem ísť pre ďalšiu. Aha. Toto je ten život. To je život? Halo, takže čaute. Vítam vás na druhom ročníku MX Open Day Behince. Pre tých, čo tu ešte neboli a došli, opakujem, že dávajte si pozor hlavne na dráhe, opatrne a s rozumom. Ďalej je tu výčap,
kde sa môžete občerstviť, tiež guláš, klobása, tak keď na vás príde hlad, kľudne choďte tam. A dôležitá informácia pre jazdcov, 11:30 bude rozpráva pred drevenným prístrežkom. Povedzte každému, kto nepočuje. A viac si povieme tam o tej časovke, ktorá bude pustená. A to je z mojej strany zatiaľ všetko. Kamery, že idem to otestovať. Chalani chodia zablatení, tak uvidíme, či dojdem aj ja zablatený, alebo proste sa niekde stratím, vieš, v čistej diere. Počasie nás zatiaľ praje, terén je úžasný, akurát trošku slnečka vyprchelo, ale čo není, môže byť, jak sa hovorí. Dobre, teraz k tej časovke. Pre tých, čo tu neboli minulý rok, a pre tých, čo si to nepamätajú z minulého roku, budeme začínať MX jednotkou. Je tam... V MX jednotke máme na časovku 10 ľudí a budeme začínať v trojici Tomáš Pravda, Patrik Maringa a Martin Rábek. Následne sa po nich nachystajú Marek Durko.
super. To je jednotku. Prísť. Parádne pripravená trať, super organizácia, všetko. A dojdite ešte predtým, než bude vyhodnotenie, dojdite dať jedel, popolu, pivo, guláš, klebásu, Red Bull si dajte. Alebo čistý, vieš, keď máš tu dajte čistý alebo horálku, je to tu všetko. Vynikajúci guláš akcia, aká minulý rok parádna, jazdy sa super, trádi fajnovo mokrá teraz, špíka troška, ale jazdy sa pekne. Časovka začala, je to v norme, mysleli sme, že začneme neskôr, ale trafili sme sa do tej 1 hodiny. Pán bol záplat zadáč, už to vyzeralo aj tak, že začne pršať, ale nás to nejak obišlo z každej strany, tam pršalo, tam, ale našťastie ešte nás počasie drží pri nejakej dobrej nálade, tak dúfam, že to vydrží aj do konca časovky. Čo polia krvou trať? Fakt, že? Nie, počkaj, dobre, sme sa dobre toto. Proste stačí, keď sa stačí, keď Boli ste na papeža, vidím. Áno. Výborné, trať je akože ideálny povrch, ale je to už trošku vybité a ťahá to za ruky, že normálne, že vieš, o toľko to sú dlhšie. Tak dúfam, že v prvej trojke to bude, aj keď ja sa nevyhodnocujem, pretože som, vieš, domáci. A dobrá duša hlavne. Tak domáci a dobrá duša, aby ste vedeli. Takže nechám moje miesto niekomu inému, keďže ja tu chodím najčastejšie jazdiť a ostatní možno takú možnosť nemali, alebo sú tu prvýkrát, tak nech vyhrajú. Čaute, Výborné, tráť je super, počasie vyšlo, vyťahlo ruky. 25 cm. Nie, ja som sa len tak, akože dal si kolečka, aby som sa zúčastnil, ale ja sa nebudem radiť. A my domáci jazdci sme to len podporili. Výborné, len jak sa vraví, sú len 3 hodiny a ešte pár hodín pred nami.
kúpite dvoje, dostanete kľúčenku aj nálepky zdarma. Troje kúpime. Troje? Dobre, tak dostanete aj tak kľúčenku a nálepky zdarma. Ale kľúčenky už máme, to sme kupovali predtým. Tak máme len dve. Nálepky zdarma. Nenosíme, a teda... Najrýchlejší čas, Tomáš Pravda. Tome, zatleskáme mu. Tomáš Pravda. Není tu? Nejde? Je tu. Dobre, poprosím dievčatá, nech odovzdajú ceny. Druhé miesto obsadil Patrik Maringa. Bol tam rozdiel len nejakých 600, takže bolo to fakt tesné. A prvé miesto Mário Bolibruch s časom 1:25:93. Tak, zatlieskame chalanom. MX jednotka vyhodnotená. Chalani išli jak rakety. Prejdeme k MX dvojke, kde začneme tiež tretím miestom. A tretie miesto obsadil Peter Chovanec s časom 1:31:40. Odovzdáme ceny a pokračujeme na druhé miesto, kde bol domáci jazdec, ktorý sa samozrejme nevyhodnocuje. A takže druhé miesto obsadil Matúš Vávro s časom 1:30:20. Zatlieskame mu. No a ostáva nám tu prvé miesto, ktoré obsadil tak, ako som neočakával. Pavol Berec. Máme tam dokonca najrýchlejší čas zo všetkých, nie len z MX dvojek, takže Pavlo išiel rakety, že bol rýchlejší ako MX jednotky.
máme tu ešte jedno prekvapeníčko, kde budeme losovať zo všetkých jazdcov jedného, ktorý vyhrá nejakú dobrodku. Tak, obchám tam ruku a uvidíme, čo vyjde z toho. Alebo teda môžeš raz, poď. Tak nás tu Dobre, poďme to pre... Notár na to pozerá, takže... Vyberám lístok. Ukáž, čo to je? Pozeráme sa na to. A je to motorka s číslom 911 David Fulír. Tak mu zatlieskame. Dobre, a máme tu ešte jedno ocenenie, hlavne na povzbudenie v týchto časoch, pretože mal tu byť s nami jeden najmladší jazdec, ktorý sa bohužiaľ zranil na pretekoch minulý týždeň, takže dneska došiel len pozrieť, tak ho podporíme a dáme mu nejakú motiváciu a podporu na to, aby sa uzdravil a bol čo najskoršie naspäť na motorke. Tak, Ulianko, kde si? Motiváciu. Víťa, odpor sa. Dobre, som tu naspäť. Chcel by som teraz poďakovať všetkým, kto sa sem došiel pozrieť, či už ako divák, alebo proste len taký náhodný, pocestný. Každému jazdcovi, ktorý došiel si zajazdiť aj napriek tomu, že to počasie vyzeralo, jak vyzeralo a že bol ten dážď tak na spadnutie, ale nakoniec to všetko dobre dopadlo, preto lebo pápež tu bol nedávno. Takže máme to zažehnané. Chcel by som poďakovať ľuďom, ktorí tu okolo toho behali, firmám, ktoré nám pomohli, lebo bez nich by to nevedelo fungovať tak, jak to funguje. Teda, aspoň sa snažíme, aby to fungovalo, aj keď to tak niekedy možno nevyzerá. Ale samozrejme by to nešlo bez, hlavne bez Virkomu, ktorý nám tu poskytuje aj free Wi-Fi. Takže môžete sa pripojiť kľudne. Potom firma Imco Power a pán Vlad Neumann, ktorý nám veľmi pomohol tento rok. Tak všetci mu zatlieskajme. Ďalej chceme poďakovať Birelu, ktorý nám tu doniesol nejaké to osvieženie, takisto Red Bullu, ktoré došlo so svojím parádnym autom. Jak môžete vidieť, je to až neže unikát. Chcel by som také, neviem jak vy, ale ja by som také chcel. Potom obci Behince, obci Veľké Rypňany, ktoré nám tiež dali určitú podporu v tejto sezóne. Pánovi starostovi Krtoviec, Jurovi Oravcovi, pardon. Tiež nám pomohol v tom, aby sme tu mali aby ste mali vlastne na čom sedieť a aby ste mali čo piť, jesť. Firme Motorado, ktorá nám dala ceny pre jazdcov, ďakujeme veľmi pekne a potlesk poprosíme, ďakujeme pekne. Rado nedošiel, volali sme ho, ale mal nejaké iné povinnosti, tak snad na rok sa ho dočkáme už konečne. Firme Ematech, ktorá sa nám tu stará o faunu a flóru a kosí toto parkovisko. Firme Air Trend, ktorá nám tu nosí elektriku a aby fungovali pipy, tak tiež by som poprosil potlesk pre tieto firmy Ematech, Air Trend. Samozrejme nesmieme zabudnúť Tesco, ktoré nám poskytlo občerstvenie. Firme TBB Service SRO, pán Bucha, ďakujeme tiež za podporu tento rok. Insomni Group, ktorá robí video z tohto dňa, takže nemáme to na starosti my, ale niekto iný. Tak sa tešíme, čo z toho vyjde, tiež potlesk poprosíme. Studio Victoria, dievčina, ktorá vám tu robila fotky a zavesí ich určite na internet, tak píšte jej, otravujte ju, ona rada robí v noci, že vraj. Tieto fotky, myslím. A ďalej chcem poďakovať jednotlivcov, ktorí nám tu pomáhajú a vôbec nemusia. A
Chceli by sme poďakovať Marošovi Vadrnovi, Braňovi Talapkovi, pretože sa tu narobili a hovorím, vôbec nemuseli. Mohli sa na nás vykašľať a dokonca musím povedať pravdu, aj sme sa pri nich niečo naučili. Ako stávať tribúny, ako stávať prístrežky a podobné záležitosti. Takže poprosím vás, poďte sem a potlesk pre nich. Ďalej by som chcel prizvať potlesk. Áno, samozrejme. Predbieham. Ďalej by som chcel prizvať Ondreja Kučeru, bez ktorého by to samozrejme nešlo. Tak poď sem. Tiež ďakujeme za všetko. Aj keď sa niekedy pohašteríme, tak viete, sa máme radi všetci. Áno, a samozrejme nesmieme zabudnúť na guláš majstrov, ktorí sa tu postarali o to, aby ste mali čo jesť. A teda ohlasy som počul také, že guláš bol výborný. Fantastičný. Je to tak? Či? Je to tak! Dobre, takže potlesk guláš majstrov. Tak, a to je asi všetko. Chcel by som ešte povedať, teda, že akcia je robená občianskym združením MX Behince v spolupráci s RPS Moto. A keď Boh dá a podmienky dajú, tak to bude aj na rok. Tak. Chcete, aby to bola na rok? Chcete? Áno. Ale to bola slabá odozva. Tak ja neviem. Dvakrát. Dobre. Tak uvidíme, čo sa s tým dá robiť a chcem poďakovať ešte raz všetkým. Voľné tréningy pokračujú, guláš je stále, pipy fungujú, takže spravte si pohodičku. Ďakujeme pekne. Chcem sa rozlučiť, ďakujem za pozornosť, bolo to super, no. Hej, super, budem sa tešiť aj na budúce. Díky moc, držte sa, chalani. Že nakoniec to dobre dopadlo všetko. Čo ti poviem. Nikto sa nezranil, boli len nejaké drobné pády. Teda nevyzerali jak drobné, ale nikomu sa nič nestalo také vážne. Sanitári nemuseli zasahovať, takže to je hlavné a z toho sme spokojní. Došlo ľudí nakoniec dosť, počasie sa ukázalo, že je celkom dobré. Natoč. Pod mrakom, vlhko, motokrosový ideál. A pádom sa učíme na tento rok. Ale pocity super, dúfam, že sa tomu ľuďom páčilo a budeme vidieť rozvoj. OK, netreba, máme dosť. Ďakujeme. To ešte pre pána, že mám chvíľu počkať. Ja počkať. Ešte je? Ešte je? Chodí si ešte dať? Ešte je. Ale guláš sa rýchlo míňal. Dve kotliny 50 litrové sme míňali jak nič. Ale ak si nepočul duchom tohto pivka, podporíš nás aj túto akciu, aby bola ešte budúci rok ešte lepšia, aby otrat sme sa starali, aby boli záchranári, aby sa rýchlejšie ľudia zachránili. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Ďakujeme.
si Red Bull, cítim, jak mi medzi lopatkami takto grydlá rastú. Ale nie, dobre, pocity super, dúfam, že sa ľudia zabavili. Tráť ideál, počasie vyšlo. Filip je za každú makrovinu, jak sa hovorí. Red Bull vám dáva krydla, videl si, jak mi letel do huby. Ale to nebagroval. Čo teda? Čo sa deje? Ešte točíš? No však už vieš, robím defekt po 4 hodinách, teda už 4 hodiny robím defekt, lebo furt odbieham. Kameruj to, lebo idem pomôcť. Stojí za záznam toto. Takže aby bol dôkaz, že si niečo robil, či? Že to konečne dokončí. Vždy sme profíci. Je to tam? Je to ešte kamo... To teba zaujíma, čo sa stalo. Ja som ju nerobil do teba. Už sme ale... Ja som bol doma, som dal sprchu, sa najedol. Si bol doma? No jasné, však si za ten čas si otrilovíte koleso. Som kamo môj mamoňať. Ukáž potom, nebo to doma. No, spre... Dobre, zvyšok si spravím potom. Táto motorka na predaj je len pre vzácnych týchto uchádzačov. Takže keď ju chceš, píš mailuj, alebo mi pošli holuba. Ale nebude to lacný špás, lebo všetko je nové. Originál Honda, veci, gumičky, všetko, jak má byť. Všetko to 0,1 hodiny, len tak zabehne tá lightovičko. To je ona. Čo takto veľa dáne nastojanie, tak to tak. Ja som dojazdil minulé z tréningu, oprel som motorku a mali si na ňu sadol, naštartoval a išiel preč. Kon? No? Čo sa stalo? Malý Adam, jak sadol vtedy na moju motorku. Došiel, prvýkrát som bol na tom, a jak sa mi ruky klepú. Ako len tak sa zobral? Zobral si ju a išiel vyskúšať. Čo sa stane, nie? Čo sa môže stať? Ale keď mu dal 14-ročný, 40 kg. Keď ty nahrávaš? Natáčaš? Číš? Sme tam, sme live, kamo, všetko Narkiza, STVčka, Jojka. Dobre, takže táto akcia je pomaly v závere, ale v závere čo týka jazdenia. Už sa tu nejazdí, asi pomaličky balia, idú domov, stmieva sa, zima je a tak ďalej, každý má už asi toho dosť. Musím povedať, že za mňa, môj osobný taký názor je, že akcia dopadla veľmi dobre, všetci boli spokojní, guláš sa zjedol, obidve kotliny, klobások ešte niečo zostalo, keby ste chceli nejaké klobásky, napíšte dole po toto video, pošlem na adresu. Poštou. Dúfam, že ste boli všetci spokojní, že sa vám táto aktoška páčila, kto tu nebol, môže banovať. Dúfam, že na budúci rok sa prídeš, keď si tu nebol, to čeknúť. Počasie vyšlo, aj keďže slnko trošku chýbalo, ale Filip už hovoril 3-krát, čo som chcel povedať teraz. Od rána to bolo trochu šmiklavé, takže chalani niektorí takí začiatočníci jazdci s tým mali problém, ale rozjazdilo sa to do ideálu a narobili sa drážky. Kde teda na časovku to bolo, že tip-top. Motorka proste ťahala, že ruky boli vyťahané. Ruky minus, ale ruky plus. Ruky minus plus. Hlavne pre nás večer ešte nekončí. Takúto vôľu mohol mať každý jazdec, čo tu bol, pretože každému sme dali možnosť zostať tu večer a zabaviť sa trochu, jak to býva po akcii, pretože není to len o práci, ale je to aj o zábave, o kamarátoch, o známostiach, chápeš, a o nových kontaktoch. Tak, no a to je tak, viete, to je asi tak všetko, už sme takí spokojnejší, že to v podstate dobre dopadlo. Že Štefan? Zdravím. Slušný chalan, vychovaný. Mamina ho dobre vychovala. Tak tým pádom sa s vami lúčime a spravíme, že... Nie. Spravíme takto, sa pozdravíme. A potom ešte nohami takto. Chalani, môžem vám tam spraviť jumpu? Dávaj, kamo, my ťa vyhodíme do luftu. Jak tedy, Dávaj, a sadni si do rúk.
Ale neskoč bruchom na ruky, dávaj. Ale daj šipku, daj. Na kameru, ak idem, ja mu ukážem, že som pripravený. A to tak. A